Naša spoločnosť je do veľkej miery definovaná úspechom. Úspechom vo vzťahoch, úspechom vo financiách, úspechom vo výchove a takisto do veľkej miery aj úspechom v práci. Existujú nejaké faktory, ktoré nám môžu pomôcť dosiahnuť úspech v práci? Áno, niektoré to sú a na tie sa pozrieme v tom dnešnom videu. Vítajte na videokanáli Martina Prodaja. Vítajte na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu, kde vám už od roku 2008 prinášam témy od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dneska sa trošku pozrieme na zúbok úspechu, konkrétne úspechu v práci. Poďme si na začiatok povedať, čo to vlastne úspech je, či ho môžeme nejak uchopiť, či ho môžeme nejak definovať a vôbec prečo by sme sa mali o úspech zaujímať. Začneme možno odpovedou na tú poslednú otázku, tak ako to vnímam ja. Práca je niečo, kde strávime takmer tretinu nášho života. Takisto práca je niečo, kde zažívame alebo môžeme zažívať buď príjemné alebo nepríjemné okamžiky. A faktom ostáva, že v situáciách, kedy sa nám podarí dosiahnuť nejaký cieľ, kedy dosiahneme naplnenie niečoho, tak zažívame úspech. No a ten úspech je niečo, čo nám robí dobre. Úspech je niečo, čo nám uvoľňuje prirodzenú dávku dopamínu do nášho mozgu a dáva nám pocit zmysluplnosti a zmysluplného žitia. Čiže skrátka dobre. Takže mať pocit úspechu v práci je veľmi dôležité, pretože v práci strávime tretinu života a pokiaľ by táto tretina života bola bez nejakého úspechu, bez vnímania toho úspechu, tak by sme mohli povedať, že sa vlastne pripravujeme o tretinu času, v rámci ktorého by sme mohli zažívať niečo príjemné, niečo zmysluplné. No a povedzme si úprimne, my, ľudské bytosti, sme tvory, ktoré chcú zažívať pekné, príjemné, milé, ľúbivé veci. No a to nás aj ťahá, alebo skôr tlačí k tomu, aby sme aj v práci zažívali úspech. Takže zažívať úspech v práci nie je úplne nezmyselné, je to pochopiteľné, je to rozumné. Otázka je potom, čo ten vlastne úspech pre nás znamená? Ktoré sú tu tie okamžiky, ktoré nám ten pocit zmysluplnosti budú dávať? A tu sa dostávame také veľmi závažnej téme, a totiž to, že čo je to vlastne úspech v práci. A tak ako v iných oblastiach, o ktorých som hovoril na začiatku toho dnešného videa, tak aj úspech v práci môže byť veľmi rozlične a individuálne definovaný. A tu na naozaj si skutočne môžete položiť aj vy otázku. Čo pre vás osobne a konkrétne znamená úspech v práci. Je to veľmi dôležité, pretože pokiaľ toto nebudeme vedieť identifikovať, tak je veľmi ťažké potom hľadať tie kroky, ktoré nás k tomu úspechu postupne privedú. Pre niekoho úspech v práci môže byť finančné ohodnotenie. Prečo nie? Pre niekoho úspech v práci môže byť už len to, že vykonáva nejakú zmysluplnú aktivitu. Pre niekoho úspech v práci môže byť počet vyplnených excelovských tabuliek. Tu si trošku robím srandu. Pre niekoho úspech v práci môže byť nejaký kariérny rast. Inak je zaujímavé a trošku smutné je štatistika, ktorá hovorí o tom, že 75%, takmer 75% slovenskej práceschopnej populácie robí svoju prácu len pre peniaze. 75%. To znamená, že 3 štvrtiny obyvateľstva, ktoré niekde pracuje, tak to robia len pre peniaze. Čo je logické, ale predsa len trochu smutné, pretože sa nám tam neobjavujú také motívy ako zmysluplnosť, ušlachtilosť, pocit prispenia spoločnosti. Skrátka dobre, sú to peniaze. Či je to dobré alebo zlé, nechám na posúdenie vás. Kľudne mi o tom napíšte do komentárov, rád si to prečítam. Ale skrátka dobre, je to teda fakt. Takže prvým krokom je naozaj definovať si pre seba, čo ten úspech v práci pre mňa znamená. Je to finančná stabilita, je to naplnenie nejakých kvantitatívnych cieľov. Hej, keď hovoríme o definovaní cieľa, ten cieľ môže byť definovaný kvalitatívne,
a kvantitatívne. Tak to kvalitatívne je práve možno to uspokojenie, zmysluplnosť, pocit naplnenia, pocit prispenia spoločnosti. Tie kvalitatívne ciele, to môže byť naozaj dosiahnutie nejakého stavu na účte, môže to byť dosiahnutie nejakých pragmatických cieľov, ako vykonanie istých aktivít, ktoré môžeme nejakým spôsobom zmerať. No a je na vás, že ktorý ten aspekt toho cieľa bude pre vás dôležitejší, či ten kvalitatívny alebo kvantitatívny. Takže na začiatku je naozaj to, čo ten úspech pre nás znamená, ako ho definujeme, pretože bez toho, aby sme nad tým trošku rozmýšľali, tak sa v podstate podobáme bežcovi, ktorý beží, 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 ale vlastne nevie, či prebehol cieľ. Logicky, pretože ten cieľ nevidí alebo ho nemá nejakým spôsobom zadefinovaný. Takže faktor číslo 1, zadefinovať si, porozmýšľať minimálne nad tým, čo úspech v práci pre mňa znamená, či má nejaké kvalitatívne alebo kvantitatívne parametre. A veľmi dobré, veľmi prospešné je, pokiaľ si to niekam nejakým spôsobom zapíšete, pretože tie myšlienky potom externalizujete a dostávajú takú uchopiteľnejšiu podobu, s ktorou potom môžete lepšie pracovať. Ďalším aspektom, ktorý nám významne ovplyvňuje úspech v práci, je vášeň. A toto je taká záležitosť, ktorá môže byť kontroverzná, pretože veľa ľudí vám povie a je možné s tým súhlasiť, že vášeň v práci nám tú prácu neurobí. Vášeň v práci nemôžu mať všetci vášeň k práci. Hej. A do istej miery by sme s tým mohli súhlasiť. Ja si doteraz pamätám jednu z najznámejších prednášok Garyho Vaynerchuka na Web Expo, už rok si teraz nepamätám, kde práve hovorí o tom, že vášeň pre biznis, vášeň pre prácu, vášeň pre podnikanie je veľmi dôležitá z jednoho veľmi pragmatického dôvodu. Ktorý je to ten dôvod? Pokiaľ pracujete tak, že chcete dosiahnuť úspech, pokiaľ chcete prekročiť možno svoje limity, pokiaľ chcete dosiahnuť niečo výnimočné, tak nevyhnutne budete zažívať okamžiky, kedy sa vám nebude dariť, kedy budete na dne, kedy tá cesta bude veľmi obťažná, namáhavá, bude plná utrpenia, nebude to fungovať, nepôjde vám to v tej robote tak, ako by ste si želali. A inak teraz dôležitá poznámka, to sa týka ako zamestnancov, tak aj podnikateľov. Všetci pracujeme, či zamestnanci, či podnikáme a častokrát prechádzame veľmi podobnými záležitosťami. A späť k tomu Garymu Vaynerchukovi. Tá vášeň je dôležitá, pretože keď nastane tá chvíľa, keď nastane ten prechod tým peklom, tak vášeň bude to, čo vás udrží nad vodou. Tu si pomôžem citátom Winstona Churchilla, ktorý hovorí, že keď prechádzate peklom, tak jediný spôsob, ako sa z neho dostať, je nezastavovať. A to je to, čo vám dáva taký ten extra boost. Vášeň ako áno, nemusí to priniesť peniaze jedno s druhým, ale práve v tých ťažkých situáciách vás to pretlačí cez tie ťažké obdobia, cez tie ťažké chvíle a pomôže vám to prekonať. Takže vášeň je, nepoviem, že pre úspech nevyhnutná, pretože veľa ľudí, ktorí nemajú vášeň, tak to utiahnú na konzistentnosť, tá je takisto dôležitá, ale, ako som povedal, môže vám tá vášeň dať ten extra boost v situáciách, kedy skutočne máte ťažké obdobia, prechádzate ťažkým obdobím a ten proces toho posunu je naozaj psychicky náročný. Takže máme za sebou faktory číslo 1, ktorý hovorí o tom, že by sme si mali definovať podstatu toho úspechu, čo to pre nás znamená, kvalitatívne, kvantitatívne. Hovorili sme o tom, že na druhom mieste máme vášeň, ktorá nám môže pomôcť významným spôsobom pretlačiť nás dopredu v okamžikoch, kedy to skutočne nie je jednoduché. Na treťom mieste, a ono to poradie nie je úplne chronologické, môžete si tie pozície poprehadzovať tak, ako vám to príde vhodné, je návyk. Návyk, systém. Toto je niečo, čo z môjho pohľadu taká tá pragmatická zložka. Ak sme hovorili o vášni, ktorá je taká efemérna, subtilná, ťažko uchopiteľná, ťažko merateľná, ale takisto nám pomáha, alebo vie nám pomôcť, tak potom návyk, systém, systematickosť je niečo, čo nám môže pomôcť práve z toho pragmatického hľadiska. Mať vášeň, alebo natchnúť sa pre nejakú aktivitu je skvelé.
Ale návyk, a tu nahovoríme o návyku a konzistentnosti, a to je to, čo som rozprával pred chvíľkou, tak práve konzistentnosť je niečo, súvisí to s návykom, pretože keď ste konzistentní, znamená to, že niečo robíte opakovane, deň za dňom, stále opakujete, robíte to, čo je potrebné pre dosiahnutie toho vášho úspechu v tom biznise. Povedzme, pokiaľ chcem, aby môj kanál dosiahol XY odberateľov, tak je fajn mať vášeň, ale pokiaľ neprídem do štúdia a nebudem natáčať jedno video za druhým, ideálne po dlhé časové obdobie, konzistentnosť, návyk, tak sa jednoducho k tomu úspechu nedostanem. Takže návyk skutočne je niečo, čo vám umožňuje vám robiť tie aktivity deň za dňom. A tu na veľmi veľa ľudí zlyháva, tak je to isté, ako vidíme veľmi veľa ľudí zlyhávať v budovaní iných návykov. Návyk odkladať si nejaké peniaze, návyk zdravo sa stravovať, návyk nepiť alkohol, návyk pravidelne športovať. Áno, to všetko sú návyky, ktoré prinášajú benefity, pokiaľ ich robíte dlhodobo a konzistentne. Identifikujte, čo vo vašej práci je to, čo vám prináša úspech. To je to, čo sme si povedali na začiatku. A potom vytvorte systém, vytvorte návyk, ktorý vám ten úspech pomáha dosahovať. A to môže byť naozaj skutočne, pokiaľ ste freelancer, grafik, tak naozaj pracovať s tým grafickým programom, vytvárať dizajny každý deň. Ste copywriter, chcete byť spisovateľ? Ten návyk konzistentný. A nájdeme to skutočne u mnohých známych vedcoch, spisovateľoch, autoroch, ktorí skutočne veľmi disciplinovane, veľmi konzistentne každé ráno si sadli za ten písací stroj alebo si sadli za ten počítač a ťukali. Hej, dali si, ja neviem, 500 slov, 1000 slov, 3000 slov každý boží deň. A to je práve, keď to predstavíte, že koľko tých dní je pred vami, koľko tých aktivít, koľko tých opakovaní tam je, tak to môže byť naozaj veľmi také ohrozujúce. Môžete sa cítiť taký zavalený tým, že to proste nedám. Ale je dôležité nepozerať sa na ten nejaký konečný cieľ. Pozerajte jeden deň dopredu. Dneska si sadnem a napíšem 500 slov. Dneska si sadnem a napíšem 500 slov. Ono to na prvý pohľad nevyzerá nejak zásadne, ale tým, že to robíte, tak samozrejme budujete ten návyk, budujete tú disciplínu a precizujete tú svoju zručnosť, či už ste copywriter, či už ste dizajner, či už ste programátor, čokoľvek. Ten úspech častokrát a práve tá kontinuita, tá konzistentnosť, ten návyk je veľmi dôležitou súčasťou toho úspechu. Jednoducho, lebo na jeden krát, na prvý, na druhý, na tretí krát nedosiahnete špičkovosť v čomkoľvek. Ja ako lektor pracujem ako lektor 30 rokov. A môžem povedať, že som dobrý lektor, inak by som sa na tom trhu 30 rokov neudržal, ale to sa nestalo takto, že zo dňa na deň. To boli hodiny, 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 stovky, tisícky účastníkov, s ktorými som pracoval a skutočne teraz môžem povedať, že som sa v tom lektorskom dostal naozaj tam, kam sa bolo možné dostať. Opakovaním, konzistentnosťou. To je to, čo je ďalší aspekt, ktorý vám môže pomôcť v úspechu práci. Na poslednom mieste, alebo na tom mieste, ktoré som si vybral ako posledné, je nejaká forma spätnej väzby. Toto je niečo, čo je nesmierne cenné, bez ohľadu na to, kde sa nachádzate a čo robíte. Každý z nás robí väčšinou to, čo vie a robí to najlepšie, ako vie. Napriek tomu, to najlepšie, ako vieme, častokrát môže mať nejaké nedostatky, odchylky, drobnosti, ktoré si pri najlepšom vedomí a svedomí nemusíme všimnúť. Dá sa s tým niečo urobiť? No, dá sa s tým niečo urobiť. Prvá vec, ktorú s tým vieme urobiť, je byť veľmi úprimný. To je taký ten interný mechanizmus spätnej väzby. To je taká interná spätná väzba. To znamená, že byť voči sebe brutálne úprimný. Odvedol som nejakú prácu, vytvoril som článok, natočil som video, urobil som podcast. Je to dobré? Je to v poriadku?
páči sa mi to, neurobil som nejaké chyby, nejaké drobnosti. Je to naozaj také, že by som skutočne dal ruku do ohňa za to? A tuto je veľmi dôležité si nenakecávať, že ale áno, je to dobré, je to v pohode, ale priznať si, áno, tu je nejaký nedostatok, tu je nejaká drobnosť, viem o tom. Pretože pokiaľ si to priznáte, tak s tým viete ďalej pracovať. Pokiaľ si to nepriznáte a budete si nasadzovať rúžové okuliare, cez ktoré budete pozerať na výsledky tej svojej práce, tak sa nikdy nepohnete dopredu. Takže interná spätná väzba, interná sebareflexia. No a potom tu máme, logicky, keď máme internú, musíme mať aj externú, je tu nejaká externá forma spätnej väzby. To môžu byť vaši rodinní príslušníci, i keď tam by som to úplne neodporúčal, pretože oni vás majú radi a nedajú vám spätnú, nedajú vám kritickú alebo diferencovanú, takzvané diferencovanú spätnú väzbu, ktorá obsahuje v sebe pragmatické a konkrétne prvky, ktoré môžete odstrániť a ktoré vás potom posunú dopredu. Oni vám povedia, že sa im to páči, že ste to urobili dobre. A keď sa ich opýtate, ale a čo by som mohol urobiť lepšie, tak z úcty k vám veľmi často povedia, že nie, v pohode, je to úplne dobre, mne sa to páči, ja by som na tom nič nemenil. Je to síce milé počuť to, ale z pragmatického hľadiska vás to neposunie ďalej. A tu nás sa dostávame do takého paradoxu alebo do takého vnútorného konfliktu, že vieme, že spätná väzba nás posúva dopredu na jednej strane, ale je teda veľmi cenná, pokiaľ je konštruktívna, pokiaľ je konkrétna a tak ďalej. A to o tom nebudeme teraz rozprávať, že ako podávať spätnú väzbu, ale nejaká forma spätnej väzby, ale tá pragmatickosť, konkrétnosť je tam veľmi dôležitá. A na druhú stranu je pre nás spätná väzba nepríjemná, pretože narúša taký ten náš pocit bezpečia. No a z evolučného hľadiska práve niečo také náš mozog nemá veľmi rád a je logické, že sa tomu bude brániť. Takže tu je to o tom, že si kusnete do jazyka, prekonáte takúto svoju možno urazenosť alebo ješitnosť alebo skrátka takéto, že ja to nechcem počuť, pretože ako som povedal, spätná väzba, hlavne tá externá, pokiaľ je konkrétna, špecifická, pragmatická, tak vám pomôže odhaliť tie slepé miesta, ktoré skrátka dobre vy nevidíte. A je dobre naučiť sa pracovať s takým tým procesom možno aj vypýtania si tej spätnej väzby. Čo by si mi odporúčil? Ako by som to mohol urobiť inak? Čo ťa napadá, aby to na budúce bolo lepšie? A snažte sa, keď už vám tí ľudia tú spätnú väzbu dávajú, vnímať to ako dar. Predovšetkým, pokiaľ tam skutočne je niečo, čo tú vašu pracovnú aktivitu dokáže pragmaticky a prakticky zlepšiť. Takže priatelia, dnes sme si povedali o úspechu v práci a o štyroch faktoroch, ktoré vám k tomu úspechu môžu pomôcť. Takže urobme si krátku sumarizáciu. Hovorili sme o tom, že na mieste číslo 1 je definovanie úspechu z hľadiska kvalitatívneho alebo kvantitatívneho. Na druhom mieste sme mali vášeň, potom sme rozprávali o budovaní návyku alebo o konzistencii a nakoniec sme sa zmienili o spätnej väzbe ako o procese, ktorý vás k tomu úspechu v práci môže priviesť. Tak čo priatelia, páčilo sa vám video? Ja verím, že áno. Pokiaľ to tak bolo, nezabudnite dať like, prihlásiť sa k odberu tohto videa. Takisto nezabudnite navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk, kde nájdete kopec bezplatného obsahu. V tomto okamžiku je to z mojej strany všetko a ja sa teším opäť na budúce pri nejakom super videu. Majte sa.